Ja sa vám teraz pokúsim ukázať, ako sa dá z jablčka vyrobiť krásna labuťka. Budeme potrebovať nožík, jablčko a dve nejaké rovnako vysoké veci, napríklad dve varešky, alebo to môžu byť dva nožíky napríklad, alebo akékoľvek iné veci. Jablčko si rozrežeme na dve polovice, a to tak, aby na jednej polovici bol celá tá stonková časť a na druhej strane ten pupík. Takže raz bude takto nejak, napríklad takto. Na jednej strane máme pupík, na druhej strane máme tú stonkovú časť. Používať budeme na labuťku tú časť pupíkom. Tady z tejto časti si potom vezmeme jadierka, ktoré použijeme ako očka, tie budeme potrebovať časom. Dobre. Tak. Okolo jablčka si rozložíme tie, napríklad v môjom prípade varešky, a spravíme dva rezy, ktoré budú predstavovať krídielka. Takže máme jedno krídielko z jednej strany pupíku, druhé krídielko z druhej strany pupíku. Tak. A teraz tie krídielka, no malinko sa nám to prerezalo, myslím, že to nebude vidieť, že to bude v pohode. A teraz narežeme krídielka a to tak, že otočíme na druhú stranu a vyrežeme ten trojuholníček. A čím viac rezov, tým bude to krídielko väčšie a bude to krajšie vyzerať. Tak. Máme jeden rez. Dáme druhý, ide len to, aby sa to neprerezalo na druhú stranu, aj keď myslím si, že na kráse to neuberie. Takže druhý rez. Samozrejme, čím väčšie jablčko, tak tým pôjde viacej rezov. Myslím, že my sme práve čo sa týka veľkých rezov skončili a spravíme ešte maličký. Takže máme hotové jedno krídielko. Ešte nie. Dobre. Jedno krídielko máme hotové, ideme na druhé. Jeden rez. A jej, ale nevadí. Nevadí, to som vám chcela ukázať na schvál, že sa nič nedieje, aj keď sa to prereže. Ono to nebude vidieť, že to je. Tak, jeden rez. Druhý rez. Tak, super. Posledný. Pozor na prsty. A máme hotové krídielka. Teraz príde aspoň pre mňa tá ťažšia časť a to je hlava. Takže tu máme krídla, ktoré dáme teraz bokom a vlastne sem budeme zasúvať hlavu. Je pekné, aby sme ten rez neviedli až celkom na spodok, lebo bude keby pekne tady tá hlava. Takže spravíme si tu takúto dierku, kam v podstate potom zapichneme tú hlavu. Tak. Hlavu vytvárame z častí, z tej druhej. A nám zostala tá stonková časť, tým, že si narežeme to jablčko. Možno by to chcelo ostrejší nôž. Narežeme si viacej a potom si môžeme vybrať, z ktorého by sa nám páčila tá hlava najviac. Po prípade, ak sa nepodarí, tak sa to môže dorobiť. Takže tak,
ešte dáme posledný krát, to je lepšie kopať, deťo. Tak, napríklad, skúsime si vybrať túto časť. Napríklad. Takto. Hlavička, tu zasadíme očičko, zobáčik. Ja by som to... Vyskúšame takto. Urobíme rez. Joj, zobáčik sme trošku utrhli. Nevadí. A teraz musíme vymyslieť a musíme zasadiť ten krčík. Ja to mám veľmi široké, takže to budeme musieť nejakým spôsobom zúžiť. Tak. Až sa dopracujeme k správnej veľkosti. Ešte to mám široké. Myslím, že môže byť. Hlava labuťky je hotová. Spravíme očka. Vybrali si tie zrniečka. Dáme očka labuťke. Napríklad takto. Sunieme jedno očičko, na druhej strane druhé očičko. Sunieme naspäť hlavu, rozvinieme krydielka a labučka je hotová. Teď sme si dali druhé krydielko tady. Tu máme to zlomené. Tak a rozvinieme. Šup. Krydielka. Jedno krydielko. Druhé krydielko a labuťka je na svete. Prosím. Joj. Tak, opravili sme. Tak, ja si pridržím, aby to... No, zase mi spadlo. Nevadí. Tak, prosím, dobrú chuť.